Tak, mal som ísť ráno hejbal, ale nevyšlo to, pretože sme sa nenazbírali štyria, takže idem si dať nejaký light pojazdík, ale... Mám také domácké tričko. Takže idem sa asi exportne predliecť. Bože, o mnoho lepšie. Idem do toho. Takže už som vychystaný, môžem vyraziť. Beriem si ten dron. Zalepenú GoPročku. A vlastne niečo na pitie. A idem sa len tak krátko previesť. Určite to poznáte, že nemám veľa času, idem len kde si vybehnúť, ale hlavne, že idem. Takže idem. Aký je terén, lepšie vidíte, aké je počasie na mých okuliároch. Poprchá, cesta je rozšalatovaná, ale nevadí, pretože horský bicykel patrí do terénu a aj dnes potvrdzujem, že počasie iba výhorka. Samozrejme sú niektoré extrémy, keď padajú krupy alebo neviem čo, keď sa nedá. Teraz mám zamlžené okuliare, ale nevadí. Ale myslím, že vo väčšine prípadov sa dá. A mne odpadol na iba, takže ja som sa vybral na bike. A ešte niekde tam hore sa chystám, ináč už tu je celkom pekný výhľad, toto je krásne nad Kysucou, pod Hmlou. A ja sa chystám ešte kúštik vyššie, tak uvidíme, ako to vypali.
a toto mesto krásne nad Kysucou, ktoré som vám pred chvíľočkou spomínal. Kurma máme taký špecký ide vlak, takže ešte raz. Takže k tomuto mestu máme taký špecifický vzťah, nie že by sa mi nejak extra páčilo, tak nie je zase najhoršie. Ale absolvoval som tu svoje prvé preteky na bicykli, aj keď to bola teda krasňanská cyklodesiatka, čo je tak po rovinke, po asfaltke. A skončilo to neslávne, skončil som posledný, aj napríklad 60-ročný pán ma predbehol, bol som na seba dosť nahnevaný. A možno, že ma to aj nakoplo, začal som makať a teda nie, že by som teraz vyhral maratóny, hej, alebo sa umiestňoval v top 10-ke, ani nie 20-ke, ale väčšinou tak polovičke. Výnimkový drapák minuloročný, toto krásne, pretože tam hore je taký obrovský prudký kopec a po nich sme sa šplhali, absolvovali sme ich strašne veľa, deň predtým sme boli na výjazde, čo sú jasné, že výhovorky, proste sme boli slabí a skončili sme poslední. Ale inak na maratónoch, tak v takej polovičke, dajme tomu. Ale stále si jazdíme to svoje na pohodu, ja sa proste nechám kde si na zatačke obličku len preto, aby som dostal medailu alebo čo. My sme skôr takí vytrvalostní, takže napríklad tých 163 je náš rekord, ten plánujeme určite poraziť trošku, aj keď teraz je času menej. Ale toľko taký zaujímavá myšlienka teda k tomuto mestu. Na dnes už končím s bajkom. Škoda, že som nevedel, že sa nenazbierame 4 na ten hejbal skôr, mohol som vyraziť o jednej, nie takto neskoro. Ale každá chvíľka na bajku je dobrá, aj keď som už mokrý ako vodník Čurina. Ale stálo to za to, je to fajn sa aspoň takto trošku previesť. Dúfam, že ten zjazd dole bude minimálne tak zabavný, ako to bolo vyšľapať hore. Šľapal som to celé do hora, netlačil som, teda snažil som sa. Keď ma vyhodilo, tak som znova naskočil a išiel. Bola to zábava, ja mám rád také. Lebo zas horský bicykel a len po asfalte sa vozí, to je také. No, viete aké. To si môžem kúpiť rovno sobie 20. Takže toto ma baví o mnoho viac a dúfam, že najbližší dňou vypadneme ešte skúsiť ďalej. A teda aj viac. Uvidíme, ako je na tom počasie, keďže ja moc správy počasie a tieto veci nesledujem. Moc ma to nezaujíma, teda niečo, ak ma zaujíma, tak si pozriem na nete, ale v televízor je taký, no. Keby nebol futbal, anglická liga, ktorú sledujem, a deti nemali rozprávky, tak my ani televízor nemusíme mať asi v podstate. Takže tak. Ale fajn. Hlava je poriadna. Aj dron sa mi vybil nejako neočakovane rýchlo, mal som 100% batérie a letel som asi 5 minút a bol asi fasa vybitý. Pravdepodobne tá vysoká vlhkosť vzduchu a aj chlad tomu dali svoje. A tak niečo som aspoň vyskúšal. A dobre, nebudem už kecať, idem domov a teším sa na tento zjazdík. Dúfam, že sa niekde nevysekám, a keď sa vysekám, aspoň bez randa.